Čaute, ja som Martin a dnes by sme vám chceli porozprávať o našom dlhodobom teste Ortes Mobius. Spolu s chalanmi z Country Crossu ich niekoľko rokov testujeme. Ja konkrétne som s nimi spravil takmer 250 hodín. Tieto majú 150 hodín. Myslím, že je to dostatočný čas na testovanie. Čo poviete? Nás okrem dizajnu už na prvý pohľad oslovilo aj kvalitné spracovanie. Dobrou správou je, že sa tá kvalita potvrdila aj dlhými hodinami používania. Systém fixácie kolena na týchto ortezách je trocha neobvyklý, ale veľmi efektívny. V podstate sa jedná o anko v tvare číslice 8 a navíjací mechanizmus. Po pritiahnutí orteza obklopí vašu nohu rovnomerne z každej strany. O týchto ortezách sa všade veľa písalo, lebo sú veľmi zaujímavé. Z môjho pohľadu je na nich tá najzaujímavejšia vec ich konštrukcia. Sú veľmi ľahké, aj keď nie sú karbonové, sú vyrobené z nylonu, ktorý je zosilený vláknom. Sú veľmi štíhle, čo je perfektné pri vedení motocykla. Nič vám z nich nevytrčá, nič sa nikde nezachytáva. Ale podľa mňa tá úplne najlepšia vec na tých ortezách je, že okrem toho, že chránia váš kolenný klb proti vytočeniu, podvrtnutiu, zničeniu väzív, chránia aj jabočko. Málo ktoré ortezy majú takto dobre ochránené jabočko. Aj pri naozaj skrčenej nohe je vlastne tá ochrana celkom komplexná. To znamená, že keď spadnem a narazím kolenom do stupačky, normálne to prežijem a idem ďalej. To je úplne najobľúbenejšia vec na týchto ortezách. Aby vás tie ortezy správne ochránili, je veľmi dôležité správne si zmerať nohu a vybrať si tú správnu veľkosť. Každá tá veľkosť príde s polstrovaním, ktoré je tam už nainštalované, plus má ešte polstrovanie hrubšie a polstrovanie tenšie, čo je perfektné kvôli tomu, že si dokážete tú ortezu prispôsobiť presne na tú svoju šírku nohy. Naozaj to, či vám tie ortezy sedia, je veľmi dôležité, aby vás správne chránili. Každý výrobca to má riešenie nejako ináč, čo sa dá nastaviť, čo sa nedá nastaviť. Tu sa dá nastaviť ešte aj vlastne ten doraz na tom klbe. V balení máte tri veľkosti dorazov, ktoré si môžete odskúšať. Ako ja, najskôr som si dal ten najmenší. Zdalo sa mi, že je to dosť, ale cítil som, že tá noha ide do toho dorazu. Tak som postupne pridával, až som naozaj, toto sú moje, skončil na tom najväčšom. Ďalšou dômyselnou vecou na týchto ortezách je podľa mňa spôsob, akým sa uchytávajú na nohu. Není sú tu len obyčajné nejaké suchozipsové pracky, ktoré sú nastaviteľné a tiež majú to postrovanie, ktoré si viete prispôsobiť, ale je tu vlastne takýto lankový systém. Máte tu jeden takýto veľký X vankuš, ktorý pasuje presne pod koleno, ktorý keď si založíte, oni sú tie pracky očíslované, prvá ide tá spodná 1, 2, 3, 4, takže sa nemôžete pomýliť. Keď si tú ortezu založíte na nohu, tak vy si vlastne to lanko dotiahnete presne na tú mieru, ktorú potrebujete a vtedy vám tá orteza perfektne sedí na nohe. Perfektne sedí, myslím, v tom tým spôsobom, že sa vám nehýbe, nezošuchne sa, nepretáča sa. Naozaj ten fit tej ortezy na tej nohe dobrý a to je jedna z tých vecí, čo vlastne zaisťuje tú ochranu, ale aj komfort používania. Že vám to nezodiere tú nohu do krvi. Ďalej, čo sa mi na tých ortezách páči, že sa dajú rozobrať a umyť. To postrovanie je také, že ono nenasáva síce nejakú špinu alebo čo, ale dokáže to byť riadne špinavé po blatistých závodoch. Dokážem z toho vybrať to postrovanie z samostatnej pracky. Asi jednoducho len odopnem a dám dole. Dobrá vec je, že všetky tieto veci, ktoré sa z toho dajú vybrať, sa dajú kúpiť aj ako náhradné diely. Takže okrem polstrovania, praciek, tej hlavnej pracky, dokážem vymeniť aj ten hliníkový klb, keby sa mi náhodou zodral. Ale zdá sa, že ani po tých dlhých hodinách nejaví žiadne nejaké známky opotrebenia. A tu podotýkam, že sem tam je tie ortezy dobre premazať, ako asi úplne všetko. Aj tie ortezy zaslúžia trocha lásky. Takže umývať a mazať platí aj pri nich. Tak ako by som to pre vás zhrnul? Zoberiem si tieto moje obľúbené, ktoré som mňou dlho prežili. Vo všeobecnosti je to ortéza, ktorá mi asi najlepšie sedí. Môže to byť veľmi špecifické, každý máme tú nohu predsa len inú. Dokázal som si ju ale prispôsobiť tak, že ma nezodiere ani fakt pri celodňovom endure a stále ma dokáže ochrániť. Dám dole gate, nemám ich na členkoch, ale tam, kde ich mám mať. Ako je na nich vidno, zažili som ňou veľa pádov, ja som jeden z tých, čo sa stále vála. Doteraz sa mi nestalo, že pri nejakom údere nimi z nejakou úhu alebo niekade zasiahlo nejaké citlivé miesto na nohe, čo veľmi oceňujem. Ja som mal predtým ortezy iných značiek, žiaľ Bohu, musel som ich vymeniť presne kvôli tomu, že mi nedostatočne chránili jabočko. To je proste úplne moje number one.
Zatiaľ som nemal žiadne vážne zranenie nohy ani kolena. Myslím si, že je to vďaka tomu, že som si tie ortézy kúpil predtým, ako sa mi niečo stalo. Nie ako veľa z nás, ktorých po troch operáciách zistí, že mu treba ortézy. Okrem ochrany hodnotím aj to, že tie ortézy sú naozaj ľahké a dobre tvarované a nikde mi nezavádzajú. Nemusel som zmeniť nejakú jazdeckú polohu. Je to proste úplne minimálna hrúbka, ktorá je medzi mojou nohou a tou motorkou. Takže to je druhé veľké plus. To znamená ochrana, váha a samozrejme asi aj trvanlivosť. Najlepšie na tom je, že jedinú vlastne poruchu, ktorú sa dá povedať, že nie je ani porucha, ale opotrebením, som mal, že som zodral toto lanko, ktoré som si hneď vedel na druhý deň kúpiť a sám doma vymeniť. A v podstate nič iné negatívne, vlastne ani negatívne od tých ortéz nedokážem povedať. Naozaj doporučujem nielen ja, ale aj lepší jazdci ako ja, dokonca aj majstri Slovenska, ktorí ho nosia a dúfam ešte, že mi bude dlho slúžiť. Keby ste náhodou začali rozmýšľať nad týmito ortézami, mrknite sa aj do obchodu na countrycross.sk.